Zachytili ste nedávno, že klesajú ceny plynu a elektriny? Tešite sa predčasne. Plyn je stále trikrát drahší, ako bol v roku 2019 a rovnako je elektrická energia. Energetická kríza nekončí, energetická kríza trvá. Aj preto sme sa rozhodli zorganizovať konferenciu, aby sme nechali podnikateľov a dodávateľov energií povedať, ako vidia budúcnosť cien energií v nasledujúcom roku. Konferenciu sme rozdelili na dve časti. V prvej sa budeme venovať podnikateľom, ako malí, ale aj veľmi veľkí podnikatelia reagujú na krízu a na čo sa pripravujú v najbližšom období. V druhom paneli privítame dodávateľov a výrobcov energií, či už je to plynu, elektriny, benzínu, nafty, distribútorov energií, ale rovnako privítame zástupcov verejného sektora, ktorí budú rozprávať o pripravovaných a existujúcich reguláciách. Konferencia sa uskutoční 26. apríla v Palfiho paláci na Zámockej ulici. Tešíme sa na vás a ak chcete mať istotu, že v nabitej miestnosti si sadnete, rezervujte si svoje miesto vopred na linku, ktorý je pod týmto postom. Tešíme sa nielen na prednášky, ale aj na diskusiu s vami.